Však loptu si zoberte. Thank you.
Takže Patrik zaujíma vedenia pro klub gólhrad číslo 7, Patrik Šutroja. Takže poprosím mužstva futbalové školy Marka Hapšíka a pardon, máme tam nehrajú, ale mužstva Ježka Púchov a Sparta Kvánovce za Petrovou, aby sa nachystali. Za chvíľu štúdo do srednú tiež skončí a budú oni na palubovke učinkovať.
Takže piatou v stretnutí futbalová